V tomto videu si ukážeme, ako si môžete uláčkovať takúto detskú sukničku. Tento návod je na veľkosť detského oblečenia 98 až 104. No kľudne si môžete túto sukničku uláčkovať aj v iných veľkostiach. Zmenou počtu očiek základnej reťazky. Na začiatku si uháčkujeme reťazku takú dlhú, akú potrebujeme, podľa veľkosti, ktorú robíme. Čiže odmeriame si najprv obvod pásu a takú dlhú reťazku si uháčkujeme. Pokiaľ si zmeriate obvod pásu nejakých nohavíc alebo sukničky, treba rátať s tým, že tieto väčšinou kúpenské sa ešte naťahujú, pretože je tam gumička. No pri háčkovanej sukničke, ktorú robíme, tam už nemôžeme rátať s tým, že sa nejako natiahne, pretože budeme ju uväzovať na šnúrku. Čiže radšej si odmeriame obvod pásu dieťatka a podľa tohto obvodu si uhačkujeme reťazku. Dávame pozor, aby bol počet očiek reťazky násobkom číslo 5. Keď máme reťazku hotovú, uzavrieme ju do kruhu, pričom dávame pozor, aby sme ju nepokrútili, aby sme mali teda očka presne stále tou istou stranou ku nám. Narovnáme si ju a vpichneme teraz do prvého očka. Vpichneme do prvého očka reťazky a uhačkujeme pevné oko. Teraz si uhačkujeme dve reťazkové oká a jeden dlhý stĺpik do prvého očka. A budeme pokračovať jedným dlhým stĺpikom do všetkých očiek reťazky. Pokračujte takto a stretneme sa na konci radu. Posledný dlhý stĺpik. A na konci radu spájame do prvého dlhého stĺpiku pevným okom. To je v poradí tretie očko od začiatku. Tak a prvý rad máme hotový. V ďalších radoch budeme opakovať tento postup, až kým si neuhačkujeme dostatočne dlhý pás. Na začiatku každého radu hačkujeme dve reťazkové oká, potom hačkujeme jeden dlhý stĺpik do prvého očka, a pokračujeme jedným dlhým stĺpikom do všetkých očiek dookola. Čiže počet dlhých stĺpikov v týchto radoch bude vždy rovnaký a na konci radu spájame potom do prvého dlhého stĺpiku pevným okom, ako sme to robili v predošlom rade. Takže uhačkujte si takto toľko radov, koľko potrebujete a stretneme sa, keď budeme mať pás hotový. Keď máme pás uhačkovaný, zmeníme farbu . S novou farbou si uhačkujeme jedno reťazkové oko a v tomto rade budeme pridávať očká. Budeme hačkovať krátke stĺpiky a začneme do prvého očka, kde uhačkujeme dva krátke stĺpiky.
a pokračujeme jedným krátkým stĺpikom do štyroch očiek. Budeme opakovať tento postup až na koniec radu. Do nasledujúceho očka dva krátke stĺpiky a potom jeden krátky stĺpik do štyroch očiek. A tento postup budeme opakovať až na koniec radu. Dva krátke stĺpiky do ďalšieho očka a jeden krátky stĺpik do štyroch očiek. Stretneme sa na konci radu. Keď sme prišli na koniec radu, uhačkujeme jedno pevné oko do prvého krátkeho stĺpiku. Teraz si uhačkujeme ešte jeden rad krátkými stĺpikmi. Takže uhačkujeme si jedno retiaskové oko, jeden krátky stĺpik do prvého očka a pokračujeme jedným krátkym stĺpikom do všetkých očiek. Na konci radu spojíme znovu do prvého krátkeho stĺpiku pevným okom. A teraz budeme pokračovať hlavným vzorom. Uhačkujeme si jedno retiaskové oko a jeden krátky stĺpik do prvého očka. Potom jedno očko preskočíme a do ďalšieho uhačkujeme V-čkový vzor, tvorený dvomi dlhými stĺpikmi. Jedným retiaskovým okom a dvomi dlhými stĺpikmi do toho istého očka. Potom znovu jedno očko preskočíme a do ďalšieho uhačkujeme jeden krátky stĺpik. Tento postup budeme opakovať až na koniec radu. Jedno očko preskočíme, do ďalšieho uhačkujeme V-čkový vzor, takisto ako tu. Znovu jedno očko preskočíme a do ďalšieho očka jeden krátky stĺpik. Takže pokračujte a stretneme sa na konci radu. Keď sme prišli na koniec radu, spojíme do prvého krátkeho stĺpiku pevným okom. V ďalšom rade si znovu uhačkujeme jedno retiaskové oko, jeden krátky stĺpik do prvého očka. Teraz budeme rozširovať v tomto rade rozšírením V-čkových vzorov. A to tak, že budeme hačkovať teraz na miesto dvoch dlhých stĺpikov, tri dlhé stĺpiky. V-čkové vzory hačkujeme do stredov V-čkových vzorov v predošlom rade. Tieto V-čkové vzory hačkujeme do stredu týchto vzorov v predošlom rade pod jedno retiaskové oko. Takže uhačkujeme si do tohto miesta tri dlhé stĺpiky. Jedno retiaskové oko a tri dlhé stĺpiky do tej istej medzery, do toho istého miesta.
Potom pokračujeme jedným krátkym stĺpikom do krátkeho stĺpiku. A takto budeme pokračovať až na koniec radu. Do stredov V-čkových vzorov budeme háčkovať V-čkové vzory zložené z troch dlhých stĺpikov, jedného retiaskového oka a troch dlhých stĺpikov. Potom háčkujeme jeden krátky stĺpik do krátkeho stĺpiku. Takže pokračujte takto a stretneme sa na konci radu. Keď sme prišli na koniec radu, znovu spojíme do prvého krátkeho stĺpiku pevným okom. A vidíme, ako sa nám suknička začína rozširovať. V ďalších radoch budeme pokračovať v tomto istom postupe, ako v tomto rade. Uhačkujeme si jedno retiaskové oko, jeden krátky stĺpik do prvého očka a do stredov V-čkových vzorov uhačkujeme V-čkové vzory zložené z troch dlhých stĺpikov, jedného retiaskového oka a troch dlhých stĺpikov do toho istého miesta. Čiže presne to isté ako v predošlom rade. A potom jeden krátky stĺpik do krátkeho stĺpiku. Pokračujte takto až na koniec radu a na konci radov spájame vždy do prvého krátkeho stĺpiku pevným okom. V 11. rade začneme s rozširovaním vzoru, a to tak, že v jednotlivých mušľových vzoroch budeme háčkovať na miesto jedného retiaskového oka dve retiaskové oka. Ukážeme si to. Čiže háčkujeme 3 dlhé stĺpiky. Teraz 2 retiaskové oká. A 3 dlhé stĺpiky. Čiže budeme mať teraz väčšie tieto medzery. Takto budeme pokračovať až na koniec radu a aj v nasledujúcich radoch. Stále háčkujeme vzory z troch dlhých stĺpikov, dvoch retiaskových očiek a troch dlhých stĺpikov. Pokračujte a stretneme sa, keď bude práca hotová. Teraz budeme pomaly prácu ukončovať. Budeme háčkovať spodný lem. Tá dĺžka sukničky sa môže líšiť podľa toho, akú veľkosť robíte. Takže uhačkujte si takú dlhú sukňu, akú potrebujete a teraz budeme háčkovať ešte spodný lem. Takže zmeníme farbu. Uhačkujeme si jedno retiaskové oko a jeden krátky stĺpik do prvého očka. Teraz budeme háčkovať jeden krátky stĺpik do nasledujúcich troch očiek, čiže do tých troch dlhých stĺpikov.
Potom pokračujeme dvomi krátkými stĺpikmi do medzery. A znovu jeden krátky stĺpik do týchto troch dlhých stĺpikov. Pokračujeme jedným krátkym stĺpikom do krátkeho stĺpiku. A takto budeme obhačkovávať teraz tieto vzory. Stále jeden krátky stĺpik do troch dlhých stĺpikov, potom dva krátke stĺpiky do medzery a jeden krátky stĺpik do ďalších troch dlhých stĺpikov. A potom hačkujeme jeden krátky stĺpik do krátkeho stĺpiku. Takže pokračujte takýmto spôsobom až na koniec radu. Na konci radu spojíme do prvého krátkeho stĺpiku pevným okom a zmeníme farbu. Uhačkujeme jedno retiaskové oko a jedno pevné oko do prvého očka. Potom budeme pokračovať jedným krátkym stĺpikom do štyroch očiek. Uhačkujeme si teraz jedno retiaskové oko a pokračujeme znovu jedným krátkym stĺpikom do nasledujúcich štyroch očiek. Teraz si uhačkujeme jedno pevné oko do nasledujúceho krátkeho stĺpiku. Tento postup budeme opakovať až na koniec radu. 4 krátke stĺpiky. Jedno retiaskové oko. 4 krátke stĺpiky. A jedno pevné oko. To pevné oko hačkujeme vlastne do tých očiek, krátkych stĺpikov medzi jednotlivými vzormi. Pokračujte takto a stretneme sa na konci radu. 4 krátke stĺpiky, jedno retiaskové oko, 4 krátke stĺpiky a jedno pevné oko. Na konci radu spájame do prvého pevného oka v tomto rade pevným okom. Teraz budeme pokračovať ďalším radom. Uhačkujeme si dve retiaskové oka a jeden dlhý stĺpik do prvého očka. Potom si uhačkujeme jedno retiaskové oko. Teraz budeme hačkovať do tohto priestoru popod týmito dvomi radmi z krátkych stĺpikov, do tejto medzery. A budeme hačkovať 7 trojitých stĺpikov. Nahodíme vlnu na háčik, vpichneme do toho priestoru, vytiahneme, trošku si to uvoľníme, asi do tej výšky, aby sme vyšli s tým očkom nad tieto dva rady. Nahodíme vlnu na háčik a prejdeme cez jedno očko na háčiku. Teraz znovu nahodíme vlnu na háčik, prejdeme cez dve očka na háčiku. A ešte raz nahodíme vlnu na háčik a prejdeme cez posledné dve očka na háčiku.
A takto si uhačkujeme ešte 6 trojitých stĺpikov do tohoto priestoru. Čiže nahodíme vlnu na háčik, vpichneme do priestoru, vytiahneme trošku očko, nahodíme, prejdeme cez tohto prvé očko, nahodíme, prejdeme cez dve očka na háčiku a ešte raz nahodíme a prejdeme cez posledné dve očka na háčiku. Uhačkujeme takto ešte 5 trojitých stĺpikov. Keď máme z týchto 7 trojitých stĺpikov uhačkovaných, uhačkujeme si jedno retieskové oko a jeden dlhý stĺpik do pevného oka. A takto budeme pokračovať až na koniec radu. Jedno retieskové oko, potom 7 trojitých stĺpikov do tohto priestoru. Keď máme 7 trojitých stĺpikov hotových, znovu jedno retieskové oko a jeden dlhý stĺpik do pevného oka. Pokračujte a stretneme sa na konci radu. Na konci radu spojíme do prvého dlhého stĺpiku pevným okom. A čaká nás posledný rad. Zmeníme háčik. Použijeme háčik o veľkosti 3,5 mm. Teraz si uhačkujeme jedno pevné oko do tohto prvého trojitého stĺpiku. Teraz si uhačkujeme 3 retiaskové oka. A jedno pevné oko do nasledujúceho trojitého stĺpiku. Tak toto zopakujeme po celom tomto vzore. 3 retiaskové oka a jedno pevné oko do nasledujúceho trojitého stĺpiku. Tým vytvárame takéto oblúčiky. Znovu 3 retiaskové oka a jedno pevné oko do nasledujúceho očka. Zopakujeme to ešte 3-krát. Čiže celkovo máme uhačkovaných 6 takýchto malých oblúčikov a teraz pokračujeme jedno pevné oko do tohto dlhého stĺpiku a pokračujeme takisto aj na ďalšom vzore. Uhačkujeme jedno pevné oko do prvého trojitého stĺpiku
A teraz budeme háčkovať oblúčiky. 3 retiaskové oká a jedno pevné oko do nasledujúceho očka. Takto to uhačkujeme ešte 5 krát. Máme uhačkovaných 6 maličkých oblúčikov. A uhačkujeme teraz ešte jedno pevné oko do dlhého stĺpiku. Takže takýmto spôsobom si obhačkujeme celú prácu až na koniec. Hačkujeme jedno pevné oko do prvého trojitého stĺpiku, potom hačkujeme malé oblúčiky zložené z troch retiaskových očiek a potom hačkujeme jedno pevné oko do nasledujúceho očka vždy. Až prídeme na koniec, kde uhačkujeme ešte jedno pevné oko do dlhého stĺpiku. Stretneme sa na konci radu. Keď sme prišli na koniec radu, spojíme do prvého pevného oka pevným okom. Teraz môžeme odstrihnúť a ukončiť prácu. Koniec vlny vtiahneme do vnútorných očiek na vnútornej strane. A zauzlíme, aby sa nevytiahol. Najlepšie je schovať ho do týchto trojitých stĺpikov. Suknička je hotová, ešte si do tohto pásu vtiahneme šnúrku na zaviazanie. Keď máme šnúrku vtiahnutú, suknička je hotová.